Dneska tu máme Fortnite, len som ho už zapol. No, a mohli by sme ísť moje obľúbené miesto, Crime City. Podľa mňa tak veľa ľudí do Crime City nepôjde, lebo to je ďaleko od tohoto. Tak asi tam nepôjdu. A máme väčšiu šancu tam byť sami, zabiť, mať exotík, sa mi zdá, že sa to tak volá, nie som si tým naozaj, Bobek. Takto tu. Dobre ľudia. No. O môj Bože. To čo? OK ľudia. A takto by sme mohli ísť tak a tu. Ale počkať. Ja mám také dobré veci. Práve teraz správu. OK. Zapojím takto tu. Alba! Ja na toto nemám sezónu. Je brutálne ťažká. Treba dobré veci každý. Táto sezóna sa nedá ani ľudia moc zahrať. Vám to môžete jednu šancu, a keď nedostanem exotík, tak ideme na sezónu. A tak? Mohli by sme. Dokedy dať. A inak zabudol som povedať, že boli som vďačný za odber a za like. Veľa by mi to pomohlo. A hlavne tým, čím budem slavnejší, tým budem lepší. A ešte by ste chceli vedieť, prečo mám svoj účet pod ženským menom? Lebo na YouTube si vyberáš svoj účet, keď to má takto už svoje, že sa tak volá, tak som skúšal veľa Filip tak a tak, lebo ja sa volám Filip.
A potom už iba ma nič nenapadlo, tak som dal pod ženským menom. Pod ženským menom mi to vyšlo, Jana Macková. Pod tým mi to vyšlo. A teraz ja som chalan, len môj účet sa takto volá na YouTube. Takže tak. No. A asi nepôjdem do Crime City. Ale nie. Dobre, v Crime City. To je no. V Crime ideme podľa mňa. Takto. Jaže to je 6 tam svieti. Hop. Yes. Asi viacerí pôjdu na vlak. Dobre. Mám to tu vyhraté. Sub-Zero rukavice. Teraz už iba získať. No. Toto mi pomôže ho vystopovať. Posunie. Aha. Who's there? Who's there? Idem to začať. Toto je ťažké, hovorím. Gardi sú ťažkí. Ako je táto Battle Royale ľahká, ale už to nie je tak dobré. Mi to tu ukazuje. Pôjdem ok sezón. To vám tu ukážem. A mohli by sme teraz ísť nie do Crime City, lebo tam je... Nie, vlastne ja hrám ok sezón. Počkaj, ja som si teraz... Len som si prepol na ovláda. A dobre. Lebo dneska mi práve došla konzola. Tak hrám napojené. Takto. OK, ale... Čo mám proces? Dobre. Tam. Skúsim mu dať toto. Dám hlas. No. Dobre, skačem. Toto už môžem vygumovať.
Že by sa dalo ísť na tieto hory. Predstavte si, že tam by ste sa portli omylom, tam by boli samé múdre čestky. By ste potom tuto dopadli, aby ste vyhrali jednotku. Ale dneska môžeme párkrát dať, no raz asi sezónu a potom som vám slúbil Ranked Real som vám slúbil naposledy. Dobre, pump. Yes. Wow. Čo robí Sniper? Ok, ja mám málo životov. Prosím. Štyri životy. To som to dobre spravil. No ľudia. Jeden náboj do snajperky. Dobre ľudia, asi sa blížime blízku konci. Neviem, nie som si. Dobre, toto je na konci videa. Dovidenia.